snaž to. Hej? Kde to smokuješ? Neviem, to na mid dopadne a tam vybehnem tam hlavu, dívaj sa. Ukáž. Konektor si smokol asi. Tak asi nie. Neviem, to som videl vo videu len tak. Ja som vieš, že som myslel, že to padne, ja som myslel, že padne na short, vieš, túto na blízku a že prejdem za tú krabicu skurvenú. Ezopové dobrodružstvo, maestro. Takže ten jeden s tím vypadl. Bože, chalani. Drž piču. Počuj, ako jebecím na... Ja neviem kam mám mieriť, ja neviem čo mám robiť, ty kokot, toto je pič... Ježiš. Ja som sa tam díval celú dobu, pak... Videl si, kúval si sa na mňa? Kúval si sa na mňa, čo sa tam stalo teraz? Pozeral, áno. A to čo, ako mi to, ako vysvetlíš toto? To sa niekedy môže stať? Do highlightu to treba dať. Vy ste kúpili? Nejaké lul prerezníka? Že vykradá 2 eurovky od Španielov? Dobre, kam ideš? Do tej kancelárie, pravej. Ticho do ľavej. No. HR-ko. AKčko tu je, chceš? Proste, poď sa pozrieť von, rýchlo poď von! Čo robíš? A rýchlo poď von a daj ma dole! Nip sa. Jako ty kokoč, zasekol som sa v drátoch. Som dole hlavou, ty koči, není som. Poď si, dávaj. Čo robíš? Jebe ti? Žolo, daj ma dole, okamžite, strel do mňa alebo niečo. Dobre, som tu. Čo ti jebe? Z fyziky ukáž. Pečku, prepadol z fyziky, sa pozri čo robí. Prepadol z fyziky? Ježiši Kriste. Moonwalk nám ukazuješ, ak sa to nemá hrať, alebo čo ukáž? No to asi nie, Devi. Ešte raz. On má loptičku, on to nedokáže dať, chápeš to? A zase to nedá, pozri sa. Čo ti jebe, ty si tak retardovaný, to som ešte nevidel. A zás. On to robí na schvál. Teraz som ho prekúkol. Normálne, čo ti jebe. On to musel nakoniec celé preskočiť, lebo by to nedal nikdy, chápeš? Tam fyziku neujebeš, vieš? Bože môj, ty kokot. Rest. Áno? Pošlám ti fotku na Twitter, jak som pukol stôl. Drž píču. Ja som prišiel všetko, čo som mal. 2 hodiny som dohral a nemám nič. 2 hodiny som hral tú hru a nemám nič. Rozumieš? Žolo, čo sa stalo? Čo sa mi stalo s druhým monitorom? Odjebal som monitor. PUBG! Som mokrá. Ty vás olučím. Kto ty si?